štítna žľaza. Veľmi dôležitý, pre ľudské telo nevyhnutný orgán. Dirigent, ktorý ovplyvňuje chod celého organizmu. Podľa štatistík, poruchami štítnej žľazy trpí každý 5. až 6. človek. Do života Ivany Čandovej, zakladateľky spoločnosti Glandula Mystery SRO, zasiahla choroba štítnej žľazy v roku 2007. Moja diagnóza zniela ochorenie štítnej žľazy s autoimunitou. Prvým krokom bol svet internetu, to znamená, zapla som počítač a začala som hľadať, čo je to vlastne štítna žľaza, kde sa tento, už dnes viem, že dôležitý orgán v mojom tele nachádza. A bola som prekvapená z toho, čo všetko riadi a vlastne akú dôležitú funkciu plní v našom organizme. Dočítala som sa, že jedinou správnou výživou na to, aby tá moja štítna žľaza správne fungovala, je výživa jodom. Avšak máme rôzne formy jodu a tá najlepšia a najbezpečnejšia je organická forma jodu. Tak som začala po nej pátrať. Samozrejme, zistila som, a teda predávajú sa na internete alebo aj rôznych dostupných zdravých výživ a rôzne produkty. Len keď som si to ďalej študovala, tak som zistila, že sú to formy anorganické a ja som stále hľadala tú moju organickú formu. Takže to bol taký prvý podnet, prečo som podala pokyn k vývoju nášho produktu Olejovita. K organickej forme jodu som sa dostala preto, lebo som ju potrebovala. Začala som veľa študovať, hľadať na internete, kde je veľa publikácií a veľa popísaného práve o tom, čo potrebuje štítna žľaza na to, aby správne fungovala. A na to, aby správne fungovala, potrebuje organickú formu jodu. Takže som si to začala študovať a dozvedela som sa, že jedine morská ryba v svojom tuku má takúto molekulu jodu. Samozrejme, ryby v dnešnej dobe už sú toxikované, moria sú znečistené, takže ďalšou alternatívou, ako sa dostať k organickej forme jodu, bola len ju dať vyvinúť. Jód je pre človeka veľmi dôležitou súčasťou výživy štítnej žľazy, ale samozrejme aj celého endokrinného systému, kde okrem štítnej žľazy patrí aj epifýza, hypofýza, samozrejme tá štítna žľaza, príštítne telieska, potom je to žľaza thymus, nadobličky, podžalúdková žľaza, vaječníky a semenníky. Tých žľaz je 9. Najdôležitejším alebo takým generálnym riaditeľom celého nášho endokrinného systému je štítna žľaza, ktorá z jodu žije. Kde všade sa jod nachádza? No, nachádza sa v každej jednej bunke nášho tela. Keď toho jodu naše telo má nedostatok, tak postupom času zlyháva a nedokáže plniť tú svoju správnu funkciu. Ivana Čandová sa postavila k svojej chorobe hrdo, s chladnou hlavou a ani na chvíľu si nepripustila možnosť, že by ju choroba mohla ovládnuť. Sama sa pustila do hľadania možností, ako sa vyliečiť, a jednu naozaj našla. Pri výrobe Olejovita som spolupracovala samozrejme s odborníkmi z odboru farmakológie, farmácie a biochemie. Bol to tým veľmi fundovaných pracovníkov, ktorí v minulosti sa podielali na vývoji liečiv, čiže pôsobili v farmakologickej, farmaceutickej oblasti. Aj táto vlastne moja požiadavka alebo téma bola pre nich novum, keďže jeden z nich mi povedal, že čo jód, na čo, veď ho máme v soli. Avšak keď som trvala na tom, že ja teda potrebujem organickú formu a nie tú anorganickú formu jodu, tak vlastne moju výzvu na vývoj a prebádanie problematiky veľmi ako radi prijali a v podstate pustili sa do vývoja a výskumu.
Výskum a vývoj produktu, ak to môžem zarátať aj s tým mojim samoštúdiom, trval v podstate necelé 2 roky, kedy vlastne som skúmala a kedy vlastne som aj pripravovala nejakú literatúru na to, ak predstúpim pred profesionálov a odborníkov, aby som im to správne vedela argumentovať, prečo práve túto organickú formu jodu potrebujem. Takže 2 roky zhruba trval vývoj a výskum nášho produktu. Výrobok ešte pred certifikáciou a keď ho naši farmaceuti vyvinuli, tak som okamžite otestovala a výsledok bol prekvapujúci, pretože nemôžem povedať, že zázračný, ale môj endokrinný systém túto makromolekulu prijal okamžite a ja som sa po 2 mesiacoch cítila fantasticky, čo preukázali aj moje následné vyšetrenia. Nemusí to platiť u každého, ale dostala som tú vynikajúcu výživu organickej formy jodu a moje telo okamžite zareagovalo. Produkt sme certifikovali koncom augusta v roku 2010 a vlastne hneď potom sme ho vyrobili a už aj išiel na trh. Výživový doplnok Olejovita sa stáva žiadaným artiklom, užívaním ktorého zdraví ľudia predchádzajú mnohým ochoreniam a chorí narušené funkcie organizmu uvádzajú do normálneho stavu. Výrobok ako taký, myslím si, že dosiahol, dá sa povedať, vrchol. Je to skutočne makromolekula organickej formy jodu, ktorá pôsobí v celom našom endokrinnom systéme, ako som už spomenula. Avšak pracujeme aj momentálne na vývoji ďalšieho produktu s touto organickou formou jodu, ktorý ale bude pôsobiť ako krém a viacej neprezradím, lebo zatiaľ je to ešte v štádiu vývoja. Výživový doplnok Olejovita patrí k výživovým produktom, to znamená, že je to voľnopredajný produkt. A v podstate predáva sa, okrem už, ako som spomínala, nášho internetového obchodu e-shopu, v lekárniach, v zdravých výživách, takže je to voľnopredajný produkt. Moje najbližšie plány sú opäť veľké. Chystáme sa, jednak chceme expandovať, to znamená, chceme vyvážať produkt, aby ho poznali aj v iných krajinách. A najbližším plánom je postaviť si vlastný vývoj, výskum, výrobu a distribúciu, teda logistiku, na čom sme už začali aj pracovať. A v podstate taký základný pilier, môžem povedať, že už máme. Takže to sú naše plány, ktoré sú v najbližšej dobe, už myslím si, že aj veľmi reálne. V živote určite prídu aj prekážky, aj starosti a komplikácie, ale môžem povedať za seba, že podnikanie má svoje čaro a je kúzelné. A ešte jedna rada, myslím si, že pre každého je hovoriť vždy pravdu, lebo pravda je základ. Úspech sa určite dostaví. Dostavil sa aj nám, kedy vlastne som bola nominovaná do ankety Podnikateľka Slovenska v roku 2013, kedy môj produkt vyhral tú najvyššej kategórii prvé miesto, vynikajúca podnikateľka. Tak to je vlastne také zadozučinenie alebo aj ocenenie mojej, ale vlastne našej práce ako tímovej práce. Zúčastnili sme sa prezentácie produktu na ambasáde v Ríme. Nasledovalo Švajčiarsko, Herisau. Ďalej to bolo vlastne Miláno tohto roku, Expo Miláno, kde tiež vlastne som Olejovitu prezentovala v našom slovenskom dome. Takže aj to patrí k tým takým príjemným a veľmi dobrým, pozitívnym aspektom, ktoré vlastne vás čakajú.